Atmosféra hiera zábavy čakala najmenších návštevníkov v rámci aktivít pri príležitosti Dňa detí v Bardejovských kúpeľoch. Spolu s rodičmi sa mohli zabaviť v areáli pred kúpeľnou kolonádou. Kúpele im už po šiesty raz za sebou pripravili viacero rôznych detských atrakcií. Nechýbalo ani maľovanie na tvár, modelovanie balónov, rozprávkoví maskoti, súťaže a ďalšie animačné aktivity. Zaskákať si mohli aj v nafukovacom hrade. Tento rok, tak ako tradične tie minulé roky, majú decka všetky aktivity v rámci tohto podujatia vďaka akciovej spoločnosti Bardejovské kúpele zdarma. Majú pripravené maľovanie na tvár, modelovanie balónov, skákacie atrakcie, tombolu a taktiež potom tie podivové aktivity, ktoré ste mali možnosť vidieť pre maličko chvíľočko. Záujem bol obrovský a akcie sa zúčastnilo niekoľko stoviek detí nielen z Bardejova, ale aj zo širokého okolia. Každoročne z roka na rok sa nám zdá, že ten počet detí rastie a vidíte, že ešte sme sa nezastavili a čaká nás teraz najťažšia časť, a to je tombola a dokončenie tých jednotlivých stanovišť, ktoré máme. My, keď robíme následne štatistiku, tak sa vždy pohybujeme nad číslo 500, čo sa týka detí. Obrovský areál deťom umožnil vybehať sa a vyšantiť sa do sýtosti. K dispozícii bolo aj detské ihrisko, cyklotrasy, turistické chodníky či cukrárne. Ekonomicko-obchodná riaditeľka Bardejovských kúpeľov Tamara Šatanková prezradila, že kúpele každoročne navštívi približne 50 000 detí a liečbu absolvuje zhruba 850 malých pacientov. Práve Deň detí odštartoval sériu kultúrnych podujatí, ktoré sprevádzajú kúpeľnú sezónu.